Transcendentálna neurčitosť. Príbeh, keď Brahma zobral Krišnových pasáčikov na Brahmalóku a následne sa Krišna expandoval do všetkých jeho spoločníkov, je veľmi významný a obsahuje mnoho hlbších elementov, ktoré sa vzájomne prelínajú s 12. tým spevom Bhagavatamu, kde Markandeya Rishi požiadal Krišnu, aby mu ukázal svoju klamnú energiu, a následne sa Markandeya zmietal milióny rokov vo veľkej potope celého sveta, kým neuvidel malinkého Krišnu na baniánovom liste. Úžasná pasáž. Tmavmodrá pleť nemluvne temla barvu dokonalého smaragdu, jeho lotosu podobná tvář zářila bohatstvím krásy a na krku malo rýhy podobné tém na lastoře. Malo širokou hruď, jem tvarovaný nos, překrásné obočí a roztomilé uši připomínající kvety granátových jablek, uvnitř zatočené jako spirály lastury. Koutky očí malo načervenalé jako kvetní lůžko lotosu a záře jeho korálům podobných rtů dodávala jeho nektarovému okouzlujícímu úsměvu lehce načervenalý nádech. Když dýchalo, jeho nádherné vlasy se třásly a jeho pupek byl zakřiven pohybujícími se záhyby kůže na břiše, které připomínalo list baniánu. Vznešený bráhmana s úžasem sledoval, jak si to nemluvne svými vznešenými prsty uchopilo nohu, strčilo si palec do pusy a začalo jej cukat. V tom okamžiku dítě Markandeju vdechlo do svého tela jako komára a mudrce tam uviděl celý vesmír uspořádaný tak jako před zánikem. Markandeja propadl nesmírnému úžasu a zmatku. Mudrce viděl celý vesmír, oblohu, nebesa a zemi, hvězdy, hory, oceány, velké ostrovy a kontinenty, rozlohy na všech světových stranách, svaté i démonské živé bytosti, lesy, zeme, řeky, města, doly, zemědělské věsnice, pastviny krav a předepsané společenské i duchovní činnosti různých společenských tříd. Viděl také základní složky stvoření spolu s jejich vedlejšími produkty i samotný čas, který usmrňuje střídání nesčetných věků v brámových dnech. Navíc viděl vše ostatní stvořené pro použití v hmotném životě. To vše viděl před sebou, jako by to bylo skutečné. Viděl před sebou Himálaji, řeku Pušpabhadru a svoji vlastní poustevnu, kde se setkal s mudrci Naranarayanem. Zatímco Markandeya pozoroval celý vesmír, dítě ho vydechlo ze svého těla zpět do oceánu zkázy. V tom rozlehlém moři mudrce znovu uviděl benján rostoucí na malém ostrůvku s nemluvntem ležícím na listu. Dítě se na něho dívalo koutky očí s úsměvem plným nektaru lásky a Markandeya si ho očima vložil do srdce. Velmi rozrušen se rozbehl, aby transcendentální osobnost božství objal. V té chvíli nejvyšší pán, osobnost božství, původní vládce veškeré mystiky skrytý v srdci každé bytosti, zmizel mudrci z očí, tak jako mohou náhle zmizet výsledky snažení nespůsobilé osoby. Poté, co pán zmizel, o bráhmano, zmizeli i benján, velká voda i zkáza vesmíru a Markandeya se v okamžiku ocitl zpět ve své poustevni jako předtím. Na týchto dvoch príbehoch sú zaujímavé tieto veci. Krišna dokáže ohýbať čas a vnímanie času konkrétnej duše natoľko, že v krátkom zdieľanom čase s ostatnými dušami daná duša môže zažiť milióny rokov v inom teritóriu skrze pôsobenie Krišnovej vnútornej potencie. V podstate ide o fakt, že hmotný čas je relatívny vzhľadom na vnútorné energie, ktoré prevyšujú pôsobenie klasického lineárneho času do ďalších časových bublín. Tie sa týkajú konkrétnych duší vo vzťahu k novému časovému teritóriu a ich schopnosti vnímať inú časovú variantu vzhľadom k ostatným časovým variantom, ktoré sú zdieľané viacerými dušami v rovnakom fyzickom teritóriu. Otázka je, do akej miery sú tieto ostatné časové varianty koherentné, keď každá samostatne a individuálne závisí plne na Krišnovi, a do akej miere sú vlastne v súlade. Všeobecná odpoveď je, že nevieme a v tom spočíva ďalší transcendentálny rys Krišnových energií, ktoré nepoznáme a sú v podstate záhadou. Týmto spôsobom môže mať realita mnoho lejerov času, pričom v každej z nich prúdi inak nie len podľa toho, na akej planéte a aké typy tiel tam živé bytosti majú, biologické hodiny tela,
ale aj podľa toho, ako Boh uznáva za vhodné jej dilatáciu podľa miesta, času a okolností, ktoré nemusia súvisieť s konkrétnou dilatáciou vzťažnou k špecifickému telu, v ktorom duša sídli. Ak vie Krišna vytvárať dokonalé kópie pasáčikov so všetkými ich atribútmi alebo vytvoriť kópiu celého sveta tak, ako je to v prípade Markandia Rishiho, tak je zároveň schopný behom okamžiku vytvárať aj kópiu celej reality so všetkým, čo k nej patrí. Z toho plynie bod, že Krišna môže akejkoľvek duši v realite teoreticky vymeniť časť alebo aj úplný celok reality a nahradiť ho priamo sebou, alebo inými energiami v celom ich rozsahu od hrubších po subtilnejšie, ktoré uzná za vhodné bez toho, aby to duša vôbec niekedy zistila. Respektíve, mieru jej zistenia a rozsah určuje zas len Krišna samotný. Tento bod sa dá rozviesť v tom, že duša v hmotnom svete je väčšinou plne pod kontrolou vonkajšej energie a jej ilúzie, teda že nemôže nikdy s istotou vedieť, čo sa vlastne deje, iba to, že Krišna je v plnej kontrole nad svetom okolo nej. Samotný stav tela, mysle, naše spomienky a emócie s nimi spojené patria pod vonkajšie obale duše, ktoré sú opísané ako odlišné od samotnej duše. Duša je pri nich rovnako vedomá, asi ako jaskyniar v neprebádanej jaskyni. Síce si je vedomá toho, čo sa deje v poli jej vnímania, skutočná dynamika príčinností a to, do akej miery sú jednotlivé javy v realite vzťažné na lineárny chod času, si nemôže nikdy overiť. Jedná sa skôr o vieru v určitej matrici myslenia, kultúrneho predpokladu, ktorý nás zbavuje strachu z neurčitosti k nášmu okoliu a jeho vnútornej dynamiky. Téza teda je, že teoreticky je teda možné, že tieto samotné spomienky spojené s mysľou, rovnako ako aj určitá časť reality môže byť kedykoľvek zmenená bez toho, aby o tom duša vedela. Inak povedané, minulosť je naša spomienka a spomienka iných ľudí na minulosť aj spolu s tým, aké sú momentálne fyzické objekty tohto sveta a ich konkrétna myšlienková forma vedúca k tomu, ako sme k tej forme postupne a historicky dospeli. Ilúzia lineárneho času na základe súčasnej formy spomienok a konkrétnych objektov v prítomnosti, telá, rôzne typy teritórií, ktoré sú závislé od Krišnu a jeho kontroly. To, ako v tom celom kolose funguje karma, je tiež otázne, lebo naše teoretické vnímanie karmy sa vzťahuje všeobecne len na dojmy podmienenia, nie na komplexnú dynamiku troch kvalít, ktoré môžu byť zmenené skrze zásah transcendentálnej neurčitosti, alebo určitej bhakti, ktorá dokáže celú túto dynamiku zmeniť či zamiešať. Taktiež stojí za zmienku, že nie len spomienka, ale aj samotný faktor toho, že myseľ dokáže na niečo myslieť, môže byť ovplyvnená transcendentálnym faktorom a jeho energiami. Napríklad, ak Boh chce, nebudeme si vedieť niečo vybaviť v mysli. Konkrétny symbol, spojitosť, vzťažnosť, princíp, akúkoľvek sublimálnu vec v mysli, inteligencii a falošnom egu. Nakoľko sú tieto energie tvárne a nie sú pravou podstatou reality duše, ale vonkajšej energie. Rôzne Krišnové vnútorné energie dokážu zmiasť aj samotného Šivu, nehovoriac o bežnej duši, ktorá má oproti Šiva tatve veľmi malú potenciu a mieru uvedomenia. Podobne ako vek Kali na určitý čas mení mentálnu inklináciu duší, tak rozjímanie o Krišnovi môže meniť samotné pochopenie toho, čo všetko Krišna má pod kontrolou a v čom sú samotné fundamentálne štruktúry sveta iné, alebo teoreticky iné, ako ich predpokladáme. Je to vlastne určité otvorenie mysle pre idei, ktoré tam predtým neboli, no ani tie nezodpovedajú rozsahu skutočnosti, pretože tá je vždy hlbšia a rozmanitejšia, ako predstavy zachytené v mysli. Antitéza k tejto teórii je, že Krišna tieto narušenia a zásahy typického chodu toho, čo vnímame ako mechanickú a impersonálnu štruktúru hmoty nemá zapotreby a keď hej, tak okolnosti, pri ktorých mení alebo zasahuje sú priame a sú spojené s udržaním transcendentálnej dharmy. Podobne ako keď prepožičal Draupádi nekonečný kus látky na zhromaždení Kuruovcov a Pánduvovcov. Taktiež je aj otázka, či naše status quo, vnímanie hmoty ako určitý typický chod daných zákonov, ktoré fungujú vždy tak, ako fungujú a pôsobia na našu psychiku vždy tak, ako pôsobia bez atypického zásahu prozreteľnosti, je len naivná predstava podmienenej duše, ktorú máme naučenú od sveta okolo seba. Proste veríme, že vesmír nejak funguje, ale Boh už do konkrétnych javov a nastavených pravidiel osobne nezasahuje.
Obe typy vnímania sú ale osobné kategorizácie javu transcendentálnej energie, preto sú len úvahou k oceneniu tohto rysu jeho energie a transcendentálnej neurčitosti. Krišna hovoří: Kdybych neplnil předepsané povinnosti, všechny tyto světy by čekala záhuba. Stal bych se původcem nežádoucího obyvatelstva, a tak bych zničil klid a mír všech živých bytostí. Čo sú Krišnové predpísané povinnosti? Ďalšia otázka je, do akej miery Krišna naplňa tieto princípy skryto a do akej miery ich naplňa viditeľne. Tento svet je mája, ilúzia toho, čo nie je, teda že veci nezávisia v konečnej miere od Krišnu, ale od rôznych lejerov vnímania reality. Napríklad ako keď človek verí, že konečný kontrolór je on, určitá mechanická štruktúra sveta, administratíva, alebo keď ideme vyššie, tak jednotliví polobohovia a tak ďalej. To všetko sú ale rozličné lejere ilúzie, ktoré konkretizujú pôvodného hýbateľa na niečo vonkajšie v rôznych hierarchiách vnímania a priorít. Zaujímavé je, že teória kvantovej mechaniky stavia práve na tomto tvrdení. To, ako vnímame svet v jeho sublimálnej štruktúre, je súčasť toho, ako na nás spätne pôsobí. Z toho pohľadu to, či sme personalisti alebo impersonalisti, určuje to, pod akou hierarchiou reality staviame svoj život a závery, čo cyklicky vedie k tomu, čo na nás spätne pôsobí, na našu vonkajšiu myseľ a psychiku, ale aj vnútorné prežívanie. Ide o kontinuálny lúp toho, čo zasievame. Či už je duchovný, smerom ku Krišnovi, alebo materiálny, smerom k falošnej identite. Pričom Bhagavatam v tejto oblasti jasne hovorí, že všetko je v konečnom princípe závislé od Boha a nič nekoná nezávisle, alebo mimo jeho kontroly. V určitom zmysle je aj on sám nepriamo všetko, čo vnímame. Len my to vnímame skrze určitú clonu vlastného podmienenia a individuálnej dedukcie. Podobne ako keď sa Kumárovia pýtali Krišnu, ktorý bol v podobe Hamsa Avatara, do akej miery objekty existujú samé o sebe a do akej miery je to naša vlastná myseľ. Miesto toho, aby im Krišna dal priamu odpoveď a popis vzájomnej komplexnosti týchto energií, odpovedal tým, že obe tieto energie sú vlastne on sám a že sú závislé od neho. Čím zase poukázal na to, že konečný symbol a hodnota nie je v rozpoznaní ich konkrétnej dynamiky a vzájomnej komplexnosti, ale že on je pôvodom tejto samotnej dynamiky a úcty. Je jej útočisko a spočinutie. To je subtílny rozdiel medzi gyánou a bhakti, pričom v konečnom dôsledku fascinácia dynamikou vedie k bhakti, ak je tam rozpoznanie, že tá dynamika a komplexnosť rozmanitých symbolov je on sám. Krišna je život. Keď sa obyvatelia Madhúry dívali na jeho tvár, každým okamihom sa javila trochu inak, jej transcendentálne rysy popudzovali zmysly k tomu, aby sa neprestávali dívať a spúšťať oči z jeho prekrásnej podoby. Šástra dávala k tomu analógu vpíjania sa alebo pitie nektaru. Krišna je ačindya, nepochopiteľný. To znamená, že sa v konečnom hľadisku vymyká akémukoľvek konceptu, teórii, kategorizácii či pravidlu, pričom sám spája rôzne paradoxné či rozporuplné závery existencie. Transcendentálna neurčitosť je bod o tom, že rozsah Krišnových mystických síl je tak nekonečný, že rôzne pravdepodobné a teoretické možnosti, ako vlastne funguje realita a čo v nej Krišna mení, sú nekonečné a pre nás nepochopiteľné. Ďalšia vec je, že Krišna nemusí hovoriť všetko, čo vie, ale iba to, čo je pre dušu dôležité vedieť. Vie povedať veci tak, že napriek klamaniu hovorí pravdu, alebo pri pravde klame. Napríklad pri jeho rozhovore s Rukmíni, kde brilantne pracuje s významom slov tak, aby dávali humorný význam, vlastné poníženie, pokoru, klamstvo a zároveň transcendentálny rys toho, čo hovorí. Tieto veci sú vo veľkej miere očividné aj pri českom preklade, nehovoriac o tom, ako silno môžu byť umocnené, keď ich niekto dokáže čítať priamo v sanskrte. Tento typ chovania je Krišnovi vlastný. Krišna hovorí veci umelecky, majú viac významov a rôznu hĺbku podľa toho, s kým je. Dokonca ako Trikalagya vie, že to, čo hovorí napríklad, bude niekto čítať o tisíce rokov neskôr. Preto nemusia byť všetky prednesy Bhagavad Gíty úplne rovnaké. Podáva ich podľa špecifickej budúcnosti, ktorú vie dokonale predvídať. Za zmienku v tejto súvislosti stojí aj tento verš Krišnu.
Kdekoliv a kdykoliv nastává úpadek náboženství a vzrůstá bezbožnost, obhára to vče, v té dobe osobně sestoupím. Kdekoliv a kdykoliv sú významne slová. Hlavne ak sa poja so spojením, osobne zostúpim. Nie je tam ale ujasnené ako. V akej forme? Či priamo, nepriamo, skryto, očividne a tak ďalej. Či vo forme písma, hnutia, ľudí, určitej skupiny alebo čoho vlastne. Všetky tie rôzne kategórie sú len rozličné formy jeho energií a potenciálnych možností jeho prejavu a rôzneho rozsahu jeho prejavu. Do akej miery narušuje a do akej miery udržuje chod iluzórnej energie tohto sveta. Všeobecne to vnímame tým spôsobom, že Krišna zostupuje v daných jugách a v daných podobách, kedy aj priamo a vnímateľným spôsobom prejaví svoj majestát. Veci, ktoré sa dejú bežne skryto a sú viac zahalené Mahamájou, sa vtedy prejavia skrze silné pôsobenie Yogamáje. Otázka je, do akej miery po jeho odchode sa tie veci, čo sa pri Yogamáji dejú, očividne dejú v jeho osobnej neprítomnosti skryto. Hlbaním nad týmito vecami spojenými s Krišnom môžeme prirodzene zamestnať myseľ a zároveň ho postupne spoznávať za doprovodu šástry.